Keď som sa chytím, jak sa zapíje. Čo tu je, aké práce? Belmondo. No, ty by si mal rovno zadaného do piča. Ľudíšte, tak, poď. Halo, rýchlo. Nie, pomaly rýchlo. Teraz ja robil testy, čo? Testy? Ty robíš včera? Do Jaro? Ty? Čo som robil? A to asi Aro z piči. Odkladal som Áro v piči? Autobus piči, Ronko, chudák. Nebo... Everybody, not good. To je toto angličtina, že? How do you do? Adu. To no, jak sa môžeš takto najebať do nemoty do piče, čo si jebe? Ja? A Beslera. Sme ho tam nehali na buku, sme odchádzali a potom sa postavil, že ide. Postavil sa? Spravil 2 kroky dopredu a dozadu. Normálne vidieť sa aj nohy, že? Ďakujem, ne? No ty, áno, ty. A čo spravil? No spravil si premec dozadu. To nedokáže ani gymnazistka do piče, ona, jak sa volá henta? Stanislava Jankovičová, tá gymnazistka, to nedokáže čo ty. Ona to chce a nedokáže to. Áno. Nechceš a dokážeš to. A vy ste čas chcel? Nie sa nechci čo? Do chcel. Potrebujem mať tlmočníka. Gio? To je čo? Má Gio? Čo sa nechci? To je ruština. Nechorčím. Ja to je bytlo. To teď ja a teda tie harmoniky hrozne srby. Čo je? Nikdy čo nechci. Čo povedal? Neviem, ja neviem čo. Čo nevíš? No vidíš, toto si povedal dobre. Hovor normálne, nie. Jak starý buldozer do piče. To je to. Áno? Tá ja a ten tie harmoniky hral, Ty a ten na tej harmonike, čo hral, že? tie rúmy. Nikto ničo sa nechytil. Však ale ty si všetko dojebal, stoli po prekacu a podhadzoval všetko. A čo zostalo? Ja? On išiel, sa chytil spolu? Je, všetko dole piču. A čo spravil? A čo zostalo? S Kačinom sa ja bude, že ty Ja hajzel, musíš zabije. na čo sa mal iba? Lebo to je takto, ono. Ja hovorím to. Áno, ten stôl si prekocil, ty ani nevíš. Roman mohol aj kľudne sa došti, dostať na televise, vysiať sa, vyšti sa po sedlačke, nemusíš nikde stávať. Musel sa postaviť, ale nemohol, víš, ako sa. A dostal povedať, iba dám. Kávu, hente, preko sa idem. Čo ide? Vieš si ma? Čože? Čo ide? Áno. Požrali jak čelina. Poďme mu spraviť, že sa došťal. Kemu? Kačinovi. A ne, tam nelej do toho zboža. A iba na neho? Ale to tam bude, to nesmí to, nie je to dobre máčať. Ale iba na neho, však on sa bude máčať. Aj na neho. Ne. Nemám ho rád, ale je tento raz na mňa, tak on za to nemôže. Ja si otvorím z tejto, lebo tak dovidí, že hentej pil. Ty si tam hodu to, no ty nepil. Že?
Malinovku, to by ťa zabilo, že? Ja včera ma víno pil, zborené. Neberete, ja